informovať o tom, kde sa nachádzame, pokiaľ ide o ropovod Družba. A to je najpodstatnejšie, dámy a páni. Predsednička Európskej komisie včera potvrdila, že máme nárok na ruskú ropu. To je prvá vec, lebo také bolo rozhodnutie orgánov Európskej únie. Po druhé, povedala to veľmi presne. Opravme ten ropovod, spustíme ho a dajme tú tému zo stola preč, pretože zdvíha vášne. Samozrejme, že zdvíha vášne. Prečo by som ja mal byť kľudný, pozerajúca na Zelenského, ako nás poškodzuje? Vyvoláva to vášne. Čiže je to veľmi racionálny prístup predsedničky komisie. Opravme to, spustíme to, aby prichádzala opäť ropa na územie Slovenska a Maďarska. Tretí záver Uršuly von der Leyen, ktorý mi včera dala, Európska komisia je pripravená zaplatiť opravu, ak vôbec nejaká oprava má byť. A my ponúkame aj opravárenské kapacity, ale predpokladá to, že tam musí vycestovať nejaký inšpekčný tím. Vysvetlite mi niekto, prečo Ukrajina nechce pustiť inšpekčný tím na územie Ukrajiny, aby sme si pozreli, aké je poškodenie ropovodu Družba. No prečo? No lebo je to rozhodnutie ideologické, politické. Žiadne poškodenie tam nie je. Ukázali sme satelitné snímky, máme snímky od iných krajín, jasne potvrdené, žiadna škoda na ropovode Družba. Je to ideologické, politické rozhodnutie. Prezident Zelenský si myslí, že nás takto prevýchová z mierových postojov k, by som povedal, aby sme podporovali vojnu, ale to sa v mojom prípade nikdy nestane. Takže budeme naďalej vyvíjať obrovský tlak na prezidenta Zelenského, pretože nás poškodzuje, neskutočne nás poškodzuje. Navrhujem na záver ešte, keďže sa stretieme v pondelok, útorok so Slovnaftom, poslať list všetkým politickým stranám na Slovensku. Ja si myslím, že ide o energetickú bezpečnosť, ktorá by nás nemala rozdeľovať a nemali by sme z nej vytlkať politický kapitál. Predpokladám, že koaliční partneri vo vláde tento list podpíšu. Dáme tam priestor na podpis všetkým parlamentným politickým stranám, ktoré sú v opozícii. Tento list bude smerovať k prezidentovi Zelenskému, kde ho požiadame umožnenie návštevy inšpekcie, o rýchlu opravu, ak treba vôbec opraviť. Ponúkneme opravárenské kapacity, zopakujeme ponuku Európskej komisie, že to preplatí, ak je to potrebné, ale predovšetkým ho žiadame v tom liste, aby čo najrýchlejšie obnovil ropovod Družba, lebo nás výrazne poškodzuje. Pozor, už nepoškodzuje len nás a Maďarsko. Už poškodzuje celú Európu, pretože v tejto situácii, keď máme problém v súvislosti s vojnou v Iráne, by ropovod Družba bol vynikajúcou alternatívou na reakciu na negatívne javy, ktoré táto vojna priniesla. Opozícia sa môže ukázať, či stojí na strane Ukrajiny, alebo stojí na strane Slovenska. Ja stojím na strane Slovenskej republiky.